Kultúrkast. Dobre, šteniatka, ahojte, čaute. Ahoj, ty s pokresleným podkrkom. Ahoj, čaute, zišli ste sa tu, čau hypisaku, sadni si. Zišli ste sa tu vo veľmi hojnom počte, celkovo, že 4 ľudia, gratulujem. Rátam aj vás dvoch zadu, dobre? Nie, za vami sú ešte dvaja. Prepáč, dobre, ešte raz, rátam vás dvoch, samostatné, a potom vás dvoch, čo som naozaj myslel vzadu, dobre? Idete si teraz pozrieť, máme tu dneska prvá vec na našom Opket Stage, bude naživo, bude pre vás Kultúrkast, je to podcast, ktorý robí Danko Čistý, ty vidím, že kýveš hlavou, a ešte aj Tuňak je tam samozrejme, čiže viete, do čoho idete, netreba sa vôbec báť, bude to povedzme, že bude to o drogách a o drogách v umení, ale jak sa pozerám, majú Peťo Bevajs je host, viete? Čiže to bude len čisto o drogách. Ja som ho pozrel na internete. On sa každého jedného snaží presvedčiť, aby jedol MDMA. Neuveriteľný chalan. Teraz sa mi staral 2 hodiny o dieťa. Vieš, ak šťastný bol Artur? To je jedno. V každom prípade, obrovským je vás tu 9. Dobre, 9 aj s vami. Chalani vzadu. Hej. Chlobučiku, budeš tlieskať, dobre? Budeš tlieskať, keď spravím 3, 2, 1. A nie, že ironicky, budeš naozaj aj kolena, vajčiska, všetko budeš tlieskať, dobre? 3, 2, 1, obrovský potlesk! Kúkam sa na teba. Tak je dobrý, tak je fešak. Veľký potlesk, Danko Čistý, Tuňak, Peťo Bevise. Ďakujem krásne. Ja by som takto na úvod chcel privítať našich hostí v našom podcaste, ktorý sa volá Kultúrkast a ktorý pozná 11 ľudí na uprisingu a z toho 3 sú si iba tak matne istí, že to niekedy aj v živote počuli. No, prijal pozvanie do našeho dielu o drogách, lebo my veľa drístame s Tuňakom, ale niekto sa venuje aj tomu vedecky a rozmýšľa nad vecami predtým, než niečo povie. A preto sme si zavolali na tú tému drogy a umenie Peťa Burana, a.k.a. Bivajsa. Prosím, potlesk. Možno ho poznáte z takých tých zábavných videí na YouTube. No a o čom bude tento diel, vám už povie Tuňak, lebo ja som vyčerpal svoje možnosti práve. Ale povedal si to s krásnou dynamikou, ako keď si sa ponáhľal, keď si meškal tuto, tak normálne Dano pobehol. Tak poznáte Dana, tak on akože normálne tam bolo, že cval, aspoň taký drobný. No, takže dneska sa budeme baviť presne o drogách a o umení, že ako spolu súvisia, ako na seba vplyvajú, či to má niekedy pozitívny, niekedy negatívny, alebo neutrálny, to asi neexistuje. Takže takto sa budeme baviť. Dobre, poďme na to. Môžeš si sadnúť. Idem si sadnúť. Ešte sa tak spýtam, je tu niekto, kto pozná náš podcast, kto ho pozerá? Podľa mňa toto sa ani nepýtaj. Jeden človek. Čau, to na teba sa budem pozerať celú dobu a budem ťa znervozňovať. Nie, pohode. Dobre. Peťo, čau. Zdravím. Najprv sa ťa spýtam takú úplne že základnú otázku, že ako si sa dostal, alebo prečo si začal robiť tie videá, ktoré robíš? Ako som sa dostal k drogám? No, ten príbeh asi není, že úplne najzaujímavejší a môže ani nie úplne najuveriteľnejší, lebo väčšina ľudí si myslí, že som jednoducho skúšal nejaké zaujímavé molekuly a že som z toho mal nejaké zaujímavé stavy a potom som sa o to začal zaujímať, ale ono ten príbeh bol trochu, že naopak. Že ja som skôr, lebo ja som teda študoval genetiku, potom som sa vydal na veľmi trnistú cestu PhD štúdia, ktoré som zanechal v neurobiológii. A vtedy som objavil, lebo mňa strašne zaujímali také kadejaké psychiatrické poruchy ako depresia, úzkosti a kadejaké takéto veci. A niekde okolo tej doby sa začalo ukazovať, že rôzne zlúčeniny ako napríklad LSD alebo psilocybín z Magic Mushrooms by teoreticky mohli pomáhať v týchto rôznych poruchách. Tak ja som si o tom začal že viacej študovať a začalo ma to strašne baviť. A potom prirodzene som niekedy na tej ceste aj niečo vyskúšal, ale akože primárne ma to začalo baviť akademicky. Z profesionálnych dôvodov si to vyskúšal. Neviem, či profesionálne, ale dajme tomu, áno. Chcel som to ako správny vedec otestovať. Ja sa spýtam, lebo minulý rok som videl na festivale jednom diskusiu, ktorá bola vlastne na túto tému. Ale bol tam prednášajúci, ktorého meno si nepamätám, lebo to by bol fakt zázrak, keby som si to pamätal.
A on nemal skúsenosť žiadnu osobnú s psychedelickými látkami, ale napriek tomu sa venuje na Slovensku výskumu s tým. A bol tam jeden nemenovaný politik slovenský, ktorý sa ho spýtal, že či to není ako keby prekážka pri tom nemať tú psychedelickú skúsenosť pri skúmaní vedeckom tých drog. Akože teoreticky, keď nad tým premýšľam, že ako funguje ten vedecký výskum, tak asi by to aj šlo. Hej, že však ja som napríklad, keď som robil ešte svoj výskum, tak som skúmal poruchu autistického spektra a ja verím, že ho nemám, aj keď niekedy mám pochybnosti. A tak asi sa to dá. Ale napríklad že keď teraz sa začal taký obrovský boom okolo psychedelik a sú také rôzne asistované terapie, kedy vám podajú rôzne nejaké zlúčeniny, tak tam si napríklad myslím, že, lebo vždycky je tam vlastne veľmi dôležité, aby tam bol nejaký psychoterapeut, ktorý na vás dáva pozor, tak napríklad tam sa zvykne hovoriť, alebo múdri ľudia hovoria, že títo terapeuti je veľmi, veľmi dobré, keď oni majú nejakú skúsenosť. Že aby dokázali s vami pracovať v tom stave, tak je veľmi dobré, aby tušili oni, že čo zhruba prežívate, lebo je to proste taký stav, ktorý bežný človek nevie sa do toho vcítiť. Že ten človek, ktorý to zažil, sa povedzme vie vhodnejšie správať v rôznych situáciách s tým klientom, pacientom, už jak to nazvať. Áno, určite. Že vie pochopiť napríklad aj tie rôzne úzkostné stavy, lebo však asi ten psychoterapeut v tých rôznych sedeniach je tam práve kvôli tomu, keď to ide zlou cestou a napríklad chytí nejaké úzkosti, tak kto niekedy skúsil nejaké zlúčeniny, napríklad LSD alebo niečo takéto, tak vie, že tie úzkosti vedia byť veľmi typické a sú veľmi zlé a je veľmi dobré, keď ten človek vie, že OK, ja asi tuším, čo prežíva, takže... Hej, ja viem mu poradiť, vie ho naviesť, vie ho ukludniť, lebo možno, že človek, ktorý nemá tú skúsenosť, si nevie predstaviť, čo v takom momente ten človek potrebuje počuť. Že keď máš tú skúsenosť a zrazu začneš sa proste do nejakých hlbín, nejakých motaníc dostávať, začne to byť strašne náročné, začneš mať pocit, že to nikdy neskončí. Napríklad, ten terapeut ti povie, toto má určité trvanie a za ten na taký čas budeš úplne že z toho vonku. Možno, že prvá vec, ktorá tomu človeku... Ja som není terapeut, ale možno prvá vec, ktorá by mu mohla pomôcť. Čiže ja si myslím, že v určitom smere, presne, že v tejto terapii tá priama skúsenosť s tým môže byť veľmi užitočná. S tým, že to skúmanie, to si zaujímavo povedal, že teda neskúmame všetko, čo máme, že... Keď máš demenciu, tak neskúmaš demenciu. Alebo tak, vieš, že skúmaš nejaký vírus, tak sa ním naočkuješ, napríklad covidom, a potom sa ti to vymkne spod kontroly. Tak toto začalo vlastne. Čo by sa asi také stalo? No ale toto je zaujímavé, čo si povedal, pretože že keď máš tu jednak skúmaš, to znamená, vieš, aké tie stavy budú, koľko teoreticky môžu trvať, ako si ty hovoril, ale ani nie o tom, že ten terapeut ti povie, že teraz to bude nejaký čas trvať, lebo to ti vie možno povedať nejaký výskumník. Ale skôr, že keď napríklad, že sa lieči trauma a robili by sa výskumy s tou extázou, jak si mal, tak ten človek ako keby vie, že v tom stave, že ako na toho človeka hovoriť. Že čo konkrétne ako na ňo pôsobiť, aby ho nevyviedol z miery, aby ho nevystrašil alebo tak. Takže myslím si, že to je fajn, keby ten terapeut skutočne mal aspoň nejakú základnú skúsenosť s tým. Dobre, to sme mali tému tej skúsenosti. Mňa by zaujímalo strašne tvoj osobný názor na slovenskú drogovú politiku. A čo si myslíš, že akým smerom ideme, alebo nie ani, že smerom, alebo čo sme zatiaľ doteraz, čo pozoruješ, že spravili v tejto oblasti a že či to hodnotíš pozitívne alebo negatívne? To je také, no. Keby som povedal, že pozitívne, no kto by mi to veril? Samozrejme, že je to podivné. Celá tá debata o tom je podivná, aj v tej politike je to také podivné. Spýtate sa, a teraz to tuším, refresher v tých rôznych rozhovoroch, čo to robia s tými politikmi, tak skúšajú, že sa pýtajú tých politikov, či niekedy vyskúšajú a oni tak úplne naivne, nie, ja neviem už, kto to bol, že Trávu sa ho pýtali, či skúšal niekedy, že mal to v ústach, ale nezapálil to, či čo, nejakú takú sprostosť. Jasné, hej, to ti úplne verím. A
celá tá diskusia je podľa mňa, že hrozne taká, neviem, či puritánska. Povrchná, podľa mňa. Povrchná, hrozne je povrchná, presne. Ale ja to napríklad chápem, že zase ja som sa začal o tie psychedelika zaujímať niekde na výške, keď som študoval ešte genetiku, čo je koľko, ja neviem, 10 plus pár rokov. A že napríklad ja som vtedy tiež vôbec nič netušil o tých zlúčeninách. Že ja som si myslel, že napríklad pre mňa bola obrovská novinka, že na klasických psychedelikách sa nedá sa, aby ste mali akože normálnu klasickú fyzickú závislosť, ako je to typické pre heroín, alebo metamfetamín, alebo takéto veci. A to ja keď som zistil vtedy, tak ja som bol z toho úplne že v šoku, že však ja som 20 rokov žil s nejakou vedomosťou. Som si myslel, že drogy jak drogy, nie? Však to je úplne jedno. Takže hej, proste chýba tam taká nejaká hĺbka tomu, všetko je to v balíčku drogy, všetko je to v jednej nejakej krabici schované a teraz, že to je jedno, o čom sa bavíme, všetko je zlé, hej, všetky drogy sú zlé a je to také skratkovité, čiže není to dobré, neviem, či to bude lepšie, dúfam, že to bude lepšie. Ja mám z toho taký pocit, že vlastne my na Slovensku sprimitívňujeme každú debatu a čím je komplexnejší nejaký problém, tak tým sa ju snažíme čo najviac sprimitívniť. No ale tak debata má nejaký vedecký aspekt, lebo to sú zlúčeniny, ktoré nejako pôsobia, sú rôzne. A teraz my máme taký spôsob, že zakažme všetko THC a CBD, zakažme všetky kanaboidy, ale dajme za ne trest a potom príde zase niekto a povie, že ale niektoré tie kanaboidy by sme mali povoliť, lebo že však v iných štátoch sú povolené, tak my spravíme tak sú úplne povolené a tu máte v Galante a neviem akom meste na námestí automat, kde si malé deti pôjdu tam hádzať mince, aby mali nejaký kanaboid. Čo je proste, že prečo sme nemohli zavolať múdreho týpka, ktorý povie, viete, kanaboidy sú také, že keď ich užívate v nejakom množstve pri dospievaní, je to veľmi negatívne na váš vývoj a ľudia by si povedali, že viete čo, ja by som sa chcel vyvinúť v poriadku, tak ja nebudem ich toľko užívať, že by sme to nehali na nich, na tých ľuďoch, že by sme im verili, že budú múdri a potom, keď by mali, ja neviem koľko rokov, tak si môžu povedať, že ja vlastne teraz už som taký nejaký postarší, nejak sa mi nechce. Možno by ma motivovalo v mojom skleslom živote, určite nežije na Slovensku, lebo to by nemal skleslý život. Možno by ma motivovalo, keby som si zafajčil trávu. Som počul, že ľuďom sa to páči. A on by si zafajčil trávu a bol by z toho šťastný. A za rok by si povedal, že dobre, že som začal tedy huliť, lebo môj život sa obrátil k lepšiemu. Ja ešte, presne s tou trávou, jak si ty spomínal, že sa pýtajú politikov, mne sa páčilo, keď Kolíkovej a Šimečka sa to pýtali, a oni, že toto není teraz dôležitá otázka a myslím, že tá moja odpoveď akože by nijak nepomohla tejto diskusii, čo je vlastne veľmi diplomaticky povedané áno, hej, ale mne sa, keď tie diskusie, akože mám pocit, že dneska už sú aspoň trošička na nejakej úrovni, ale kedysi bolo, že jednak drogy, proste všeobecne bolo, že drogy. Nerozdeľovali sa na psychedelika, na kanaboidy a neviem čo, proste boli drogy. Tie sú automaticky zlé, lebo si šľahneš trávu do žily, alebo čo, a budeš okamžite závislý, akože od tej sekundy, a už si to musíš non-stop a budeš spať pod schodami, v Číne to bol Harry Potter. To je jedno. Ale vieš, a v tých diskusiách potom, že tie drogy sú zlé, ale alkohol, akože, to si môžeme dať. Alkohol každému prospieva. Preto je to povolené v Slovenskej republike od určitého veku kúpiť si alkohol, lebo ešte nikomu sa nikdy nič spojené s alkoholom negatívne nestalo. Ináč by to nebolo povolené, to by sme nedovolili, to by sme nedali tomu voľný priebeh, že by si každý mohol vypiť. Takže takúto nebezpečnú látku máme na Slovensku prísne zakázanú pre všetkých. Keď to skúsili a malo to veľký úspech. Takisto, áno, tam si to išli a nikto potom, všetci prestali vlastne alkohol chcieť aj. A čo tam boli mafiáni, tak oni si povedali, že jaké je to dobre, nemali by sme distribuovať alkohol pre ľudí, lebo im to škodí.
A oni nechcú si škodiť. Ľudia v prvom rade si nechcú škodiť. Aj napríklad cigarety, oni majú také výskumy, niektoré spoločnosti, a teraz toto keď poviem, tak ma prídu asasíni nejakého toho konglomerátu tabakového zabiť, že to si ľudia myslia, že to má škodlivé účinky, cigarety, ale v skutočnosti to je veľmi zdraviu prospešné. Takže tiež preto predávame cigarety v obchodoch. Áno, myslím, že si to výborne zhrnul. Ja som inak chcel, že tá odbornosť je podľa mňa strašne dobrý point, lebo ja niekedy tak zvyknem, že to je hocičom, čo sa bavíme, nemusí to byť nutne drogy, ale že schválne nech si ľudia niekedy spomenú, že keď bola nejaká odborná debata, keď bol COVID, tak strašne teraz akože vedci povyliezali z tých svojich nôr a začali rozprávať veci. A bolo to fajn, to bolo strašne cool počúvať konečne vedca. Ale ja som si uvedomil, že prečo mi to príde cool, no príde mi to práve kvôli tomu cool, lebo je to v kontraste s tým, čo sa dialo dovtedy. Že my sme tých vedcov nevideli, hoci všade sú odborné témy. To ja niekedy príde, keby som počúval, ja neviem, Sulíka, hoci koho, nejakého politika, ktorý mi ide rozprávať o tom, že aký je dobrý nejaký jadrový reaktor. A on ma ide o tom presvedčiť. A teraz Kollár by povedal, že nie, podľa mňa tento typ je lepší. A prečo by som ich mal počúvať? Ak ani jeden o tom nevedia nič. A pri tých ale oni drogách, to myslia dobre s nami. Myslia to dobre, oni to áno. srdiečkom robia. A pri tých drogách je to presne o tom, že my počúvame tých politikov, ktorí môžu mať vyštudované, čo ja viem, nejaký manažment, alebo ja neviem čo, politológiu, ale oni nevedia o tom nič. Oni iba hovoria to, čo sa ľuďom páči zrejme, alebo neviem ani. Ešte jedna vec, ale toto je ako keby celkovo problém, nie je to, že problém s vedou, je to problém s výstupmi z vedy a ako sa tieto výstupy potom dávajú ľuďom. Pretože keď bývajú niekedy nejaké články, že nejakí vedci zistili, tak tam nastáva ten problém, že oni to častokrát nezistili. Keď sa robia nejaké výstupy aj o drogách alebo o čomkoľvek, tak oni sú tu častokrát, že z nejakej vzorky sú nejaké predpoklady, že za nejakých udalostí sa to môže mať nejaký dopad a je dobre to ďalej riešiť. Ale veda sa proste posúva ďalej. Proste kedysi, jak si spomenal cigarety, však sa používali na liečenie toho koktania. Okay. Zapál si a proste prestaneš koktať. Takže vieš, a bol to možno nejaký vedec na to prišiel. Otázne je ako. Ale proste, že tá veda sa posúva, ona samozrejme akože tie výstupy používa na to, aby ste mohol ďalej niekto pracovať. A preto tá debata je niekedy taká zložitá aj pre ľudí, pretože oni nemajú častokrát jasnú odpoveď. A pre ľudí to je veľmi nepríjemné, lebo oni by chceli mať jasné odpovede, lenže svet takto bohužiaľ nefunguje. No my milujeme jasné, jednoduché odpovede. Ja si myslím, že Kotleba a jeho kamaráti, tak oni sú tí jediní, ktorí hovoria pravdu, pretože oni nehovoria žiadne zložité veci, ktorými by nás iba klamali, ale hovoria jednoduché, jasné pravdy. Takže určite by som sa chcel prihovoriť za to, že pravda je vždycky jednoduchá. Ja by som mal také, že taká vždycky bublinka by sa na tebou mala objaviť, že pozor, sarkazmus, vieš, aby tu nezačali teraz ľudia voliť Kotlebu. Burcoval ľudí, aby volili Kotlebu, fajčili cigarety a pili alkohol. Takže typický slovenský meeting. Ja som inak chcel ešte k tej zložitosti vedy, že hej, to je presne taká aj ja s tým zápasím, keď robím nejaké video, kde chcem niečo spopularizovať, tak ono je to hrozne ťažké, že jednak nechcem klamať tých ľudí, ale zároveň ich nechcem unúdiť k smrti. A ono to je hrozne ťažké, jak napríklad nejaká štúdia dokázala, že tu, keď kvapnete čosi, neviem, LSD, nejakú zlúčeninu, tak tu na miske tým neurónom začalo viacej vyrastať nejaké výbežky. A teraz kokso strašné, články sa z toho budú písať a jaké vám to zlepší, neviem čo. Ale potom, keď sa nad tým človek zamyslí, a hlavne keď mal aj napríklad ten kontakt s tou normálnou vedou a zistí, aké to je hrozne ťažké dokázať takéto veci, tak sa začne pýtať, že no dobre, ale tak asi je rozdiel, že ľudský mozog a pár neurónov na nejakej miske, ono sa to nezvykne správať rovnako. Takže áno, no, presne, že nájsť nejakú tú hranicu, že ako to podať nejakým normálnym, zaujímavým štýlom a zároveň neklamať, je niekedy aj pre mňa obrovská výzva. Ale určite je určitým spôsobom škodlivé alebo neúplne ideálne pre tú debatu, keď na nejaký vedecký výskum plácneme bulvárny titulok. Že vlastne tým niečo strašne zjednodušíme a zase môžeme vytvoriť také tie dojmy
to je dobré, poďme to robiť, to je zlé, je to démon zla a všetci, čo to robia, by mali zomrieť zajtra. Takýto nadpis som inak asi dlho nevidel, nikdy v žiadnom bulvári. No, ja by som chcel povedať to, že ja mám také presvedčenie vnútorné, ktoré so mnou nejaký čas už funguje a to je, že ja si myslím, že povedať akože pravdu, že tak, jak to je dobré. Tam by sme možno vedeli mať nejakú filozofickú debatu, ale myslím si to, že napríklad, keby sa o tých veciach hovorilo tak, ako to je, bez tých, akože, tých politických agend, tak by to bolo oveľa prospešnejšie pre ľudí všeobecne. Pretože táto debata by nemala mať reálne nič, podľa mňa, s politikou. Akože jasné, že bude mať a tak ďalej, ale je to o zdraví ľudí, ktoré proste reálne skúmajú lepšie veci ako politici. Takže ja by som chcel, aby tie zákony alebo tú našu legislatívu riešili radšej odborníci ako niekto, kto to rieši presne len z toho, že nejaký názor je populárny v tejto skupine ľudí a nejaký v nejakej inej. Ono toto platí asi všeobecne, keď si zoberieš, vieš, že už len otázky, čo boli tie medvede. Takže zrušíme voľby a urobíme úradnícku vládu a bude to fungovať, hej? Poďme na to. To z toho stageu, vieš, že ideme. Teraz to rušíme celé. Skončil, voľby nie sú. Ináč to sme teraz dobre, vieš, pokazili, lebo tu nenadávame. No, ja by som potom, jak asi môžem, Dano, tak to skúsil dostať aj k tomu umeniu ešte, lebo máme tu tému, že drogy a umenie. A pretože drogy sú proste odjak živá spájané s umením. Keď už boli všelijaké psychotropné látky, alebo aj keď už boli šamani, ktorí tancovali, vieš, tak proste tam sa brali drogy a možno preto tancovali a ľudia si to spojili s tým, že vyháňa niekoho a on pritom len proste si dával taký rave poriadny. Ale čo sa chcem spýtať, Peťo, že keď sa tvorí umenie, tak sa nejaké neuróny, niečo proste človek musí sa mu zapnúť, aby začal jednak vytvárať umenie. Vytvárať znamená akože tvoriť hudbu, tvoriť proste scenár, poviedku, čokoľvek. A potom je akože druhá vec a to je, že keď vystupuješ, keď performuješ, tak tie drogy ťa môžu navodiť k tomu, že sa menej hanbíš, alebo že to neriešiš, alebo máš pocit, že si silnejší a toto. Ty si to skúšal nejako takto si prepájať s tým umením, že s tými drogami, že si to nejako skúmal, že či reálne oni môžu pomáhať, alebo to je len také, že tie spoje, ktoré sa pri tom vytváraní a performovaní robia tak, že by sa dali vytvárať aj bez tých drog? Inak dá. Ja som nad týmto premýšľal a dokonca veľmi dávno som robil o tom aj video a robil som video o spánku. Spánok je hrozne zaujímavý a tam som práve, keď som čítal jednu knihu Prečo spíme od Matthew Walkera, strašne dobrá kniha, tak tam sa venoval konkrétne, máme dve fázy spánku, je non-REM a potom je REM fáza. A REM fáza je práve tá fáza, že keď spíme, tak nám kmitajú rýchlo oči a vyzerá to nechutne. A práve, že ono sa to aj niekedy nazýva, že paradoxický spánok, niečo také, lebo keď meráte mozgové vlny, tak práve v tejto fáze vám sú tie vlny ako tak rozšantené. A že ako keby tie neuróny strašne so sebou komunikujú a napriek tomu, že spíte. Že to vyzerá podobne ten profil, keď to zapojíte a meráte tie vlny, tak to vyzerá veľmi podobne, ako keby ste boli hore. A dokonca sú nejaké príbehy rôznych ľudí, nejakých inovátorov, ktorí momentík. Babka mi volala. A rôznych inovátorov, ktorí využívali spánok, respektíve tú REM fázu na to, aby boli kreatívnejší. A to boli také akože anekdotické dôkazy, to znamená, že im sa zdalo, že keď si dajú šlofíka a nad niečím zrovna premýšľajú, takže potom, keď sa zobudia, tak chvíľku potom, ako zobudia, tak im napadne nejaký cool nápad alebo niečo také. A oni potom, niektorí sa toho veci chytili a začali rozmýšľať, že OK, ako by sme to otestovali. A oni mali nejaké testy, kde vlastne chceli vyskúšať, že
to bolo nejaké zadanie, kde ste mali, na to, aby ste vyriešili to zadanie, tak by ste mali akože rozmýšľať kreatívnejšie. Že mimo toho outside of box, tak sa to nazýva. A reálne, že keď ľuďom dali, že dobre, choďte spať, potom im nejako monitorovali ten spánok a keď povedali, že OK, že teraz sú pravdepodobne v REM spánku, rýchlo ich zobudíme. Tam je taká vec, že vy keď zobudíte človeka, to asi poznáte aj vy, že vám to chvíľku trvá, než sa dostanete k sebe. Takže ako keby to nastavenie toho mozgu, ako funguje v tej REM fáze, ono chvíľku tam ešte ostáva. A oni ich vlastne zobudili a rýchlo im dali tú úlohu. A zistili, že práve keď ich zobudia z toho REM spánku, tak oni sú viacej kreatívni. Že reálne to vyzeralo, že ten mozog inak rozmýšľa. No a oni to tam vysvetľovali tak rôzne, že vlastne ten mozog funguje v takých nejakých rôznych moduloch a že keď sme vlastne hore, tak sú tam nejaké centrálnejšie moduly, ktoré niekedy to pripisujú ako k dirigentovi, že oni vlastne orchestrujú všetkých naokolo a vďaka nemu je zabezpečené to, že si neuletíme. Že rozmýšľame tak, ako máme, rozmýšľame v tých svojich zamýšľaných nejakých vzorcoch a práve niektoré tieto moduly, ktoré majú na starosti tento dohľad na to, tak sa vypínajú niekedy počas toho spánku, počas tej REM fázy a preto si uletíme trošičku, hej, že v tých spánkoch, preto sú aj tie sny sú také šialené. No a potom ja som si pozeral, lebo mi napadlo, že to by bolo zaujímavé, že keby niečo podobné našli pri účinkoch nejakých drog. A zdá sa, že áno. Akože nešiel som nejako extrémne hlboko do tých výskumov, ale niektorí prirovnávali, že ten mozog má ako keby podobný profil tej komunikácie, že keď si dáte nejaké psychedelikum alebo podobne, kedy fakt, že máte rôzne kadejaké zvláštne kreatívne nápady a myšlienky, takže sa to podobá aj fyziologickému mozgu počas REM spánku. Čiže zrejme tam bude to, že tá kreativita bude súvisieť s tým, že niektoré systémy v tom mozgu sú vypnuté a že dobre, teraz si uleť. A inak, akože má to aj nevýhodu, lebo samozrejme ty si potom môžeš uletieť a nemusí to byť nutne kreativita. Môže to byť, že vypluješ nejakú sprostosť a môže aj zase ľudia, ktorí niekedy vyskúšali, ja to poznám tiež na sebe, že tiež mám pocit, že som v tom nejakom inom stave toho vedomia a myslím si, že kokso, jaká kreatívna myšlienka, napíšem si to na papier a na druhý deň, keď sa zobudím, tak na to kúkam, že ti šíbe to, čo som myslel. Takže no, raz som mal taký príbeh, že som si zapísal, že tam, kde je tieň, nie je svetlo. A myslel som si, že aká obrovská, aké múdro, neviem čo. A ráno na to kúkam úplne s takým zahambeným, že no dobre, to nikomu nebudem ukazovať. Tak keď sme v Kultúrkaste, tak ja si musím spomenúť ten diel tie roky 70., kde mali taký kruh, kde sa veľa dymilo. A presne dostali nápad v jednom dieli, že oni si nahrajú, čo rozprávajú vtedy, keď sú v tom dyme. A že to oni majú najlepšie nápady na svete a na druhý deň si to pustili a boli zo seba tiež nešťastní. Takže to možno je taká, že prenositeľná skúsenosť. Mne to takto projekčne funguje s tými snami, že sa zobudíš a hovoríš, že to bol fantastický sen na nejaký príbeh, nejakú poviedku, scenár, čokoľvek a tiež si to zapíšeš, ale v tom momente, ak to zapisuješ, tak to je fantastické. Tam som bol v škole, tam boli také tie skrinky a šiel tam spolužiak, ktorý sa zmenil na jelenia, to je krásna symbolika. Vieš, a potom si to prečítaš presne po nejakom čase a uvedomíš si, že to nedáva absolútne žiadny zmysel a že tá symbolika sa odohrávala len konkrétne v tej tvojej hlave počas tej kreatívnej veci. Čiže keď už ako keby sa ti zablokuje troška ten mozog, alebo nič zablokuje, ale jak si hovoril, že tie naučené vzorce, tak zrazu už to nechceš vypustiť. A to je to, k čomu sa chcem dostať, že keď sme mali napríklad diel o Velvet Underground, tak zober si jednak pesnička Heroin. Tam bol taký náznak, že asi tam mohlo byť niečo s drogami, ale ona má 2 akordy. 7 minút, tá pesnička. A asi predpokladám, že to skladali v nejakom takomto stave a asi to aj nahrali v tom stave. Ale vlastne to je to, že oni tým, že brali tie drogy, tak si povedali, keď to zložili, že je to dobré. Možno oni boli všetci úžasní hudobníci, ktorí poznali cmaj 7 akordy, neviem čo všetko, proste brutálni skladatelia, ale napriek tomu spravili pesničku o 2 akordoch. A otázka je, či by ju spravili, či by sa ako keby ten ich racionálny mozog nezablokoval a povedal, že prečo by sme robili 7-minútovú pesničku o 2 akordoch. Napriek tomu, že ju spravili, tak vlastne vytvorili album, ktorý posunul hudbu niekam ďalej.
Áno. Čiže áno. Je to prelomový, legendárny album, ktorý svojím spôsobom naštartoval to, čo dneska voláme alternatíva. A to je potom taká ťažká diskusia, to už je možno na nejaká ako keby sociálna alebo morálna otázka, že či ako keby oni, ktorí sa obetovali a ničili si, dajme tomu, telo tými drogami, že či sa neobetovali kvôli hudbe, že ju niekam ďalej posunuli. No, podľa mňa toto je to, jak si spomínal tých šamanov. Lebo to sa deje celú históriu ľudstva, podľa mňa táto vec a to, že mnoho tých umelcov malo trebárs aj inšpirácie z drog, alebo aj problémy s drogami, aj mnoho umrelo na následky nejakých rokových excesov, ale v prvom rade táto vec tu neprišla teraz v 20. storočí, že ľudia si dajú niečo a zrazu na tom ako keby sú takí šamani, niečo hovoria spirituálne hlbšie možno tým svojim umením. A teraz, keď hovorí, že táto pesnička má 2 akordy, že spomeň si taký šamanský rytmus, ako vyzerá, vieš. A keď si to spojíš, tak podľa mňa je ako keby priame prepojenie medzi tým, že čo vytváraš a aký stav vedomia to inšpiruje. Je mnoho umenia, ktoré je inšpirované s nami. Že ľudia naozaj, spisovatelia, mnoho hudobníkov to hovorí. Zobudil som sa, Keith Richards, zobudil som sa, napísal som Riff Satisfaction. Alebo takéto príbehy. Proste to sa mi prisnilo, ten riff. Čo dáva zmysel. Akože mohlo sa to tak zdať. A jemu sa to mohlo vlastne, keď sa zobudil, zdať úžasné, ale mal pravdu. To je ten rozdiel medzi nami a Keithom Richardsom niekedy asi. Aj to, že nás by zabilo to, čo on zežral za deň. On si z tých ostatných bežných zdrogovaných ľudí bere tú dušu, vieš, a on si také čriepky potom v sebe stáva a on bude žiť 1200 rokov, podľa mňa. Takže Keith Richards je vlastne Voldemort. Áno. Budeme sledovať, či mu nebude odpadávať nos. No a ja si myslím o tomto presne, že v 20. storočí ako keby prišlo k tomu, že do mainstreamu sa dostali niektoré... Akože oni sa dostali odjak živá, romantici a tak ďalej, tam boli takisto a opiové, Oscara Wilda tam boli, ale v 20. storočí sa dostalo do naozajstného mainstreamu napríklad album od Beatles Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, ktorý je veľmi evidentne inšpirovaný psychedelickými drogami. Ale tým ľuďom aj bez zážitku psychedelického sa to páči, tá hudba, a ona je veľmi podľa mňa evidentne inšpirovaná tým. Zrazu tí chlapci, vidíš tú fotku tých 4 s tými onými podľa hrnta vlasmi a potom zrazu ich vidíš v šialených farebných kostýmoch na obálke s hudbou, ktorá ide do šialených všelijakých takých akože rytmov inšpirované Indiou a tak ďalej. A keď sa na to pozrieš, tak vlastne vidíš tam priamo tú inšpiráciu. Ja neviem, či ste boli včera Agent Dub Foundation, keď hrali o 1:30. Tak ten vizuál, čo mali za sebou, ja nič nechcem povedať, že oni hovoria, ale za nimi mali veľké hríby, farebné a také tunely kryštalické, také fraktálové, čo z hodou okolností hríby tam si neviem predstaviť, aká by mohla byť symbolika. A tie fraktály, je to možné, že ľudia vidia nejaké halucinácie, ktoré vlastne sú také fraktáloidné, keď majú... Počul som o tom. Počul si o tom. Čiže je to možné, akože nechcem povedať nič, ale možno, že oni vlastne na tom plátne a možno aj tou hudbou nejakým spôsobom tiež mohli byť inšpirovaní psychedelickými skúsenosťami. A podľa mňa my sme to ako kultúra prijali, my akože berieme to ovocie tej inšpirácie. Všetci to berieme. Tie pesničky budú hrať v rádiách, tie pesničky budú poznať generácie a bude to proste niečo, čo obohacuje tú kultúru. Ale napriek tomu demonizujeme to, čo tie diela inšpirovalo. To je tá otázka na teba teraz, že že keby sme teda ako spoločnosť sa dohodli, že drogy sú naďalej akože fakt, že no go,
zlé, a teda tie drogy, tie tvrdé, ktoré sa tak všeobecne berie. Napriek tomu, by sme chceli takéto umenie, že čo by akože tí umelci mali robiť? Že či sa to vôbec dá nejako nahradiť? Akože však asi, hej. Ja predpokladám, že sú nejakí... Ježiš, toto je zaujímavé, vidíš, to mi tak teraz napadlo, že veľmi často si všimnite, že kopu ľudí, ktorí sú nejakí umelci, majú rôzne psychiatrické poruchy. Veľmi často majú, ja neviem, nejakú bipolárnu poruchu, alebo možno nejakú ľahšiu formu schizofrénie. A ja som si o tomto minule niečo pozeral, že čítame lebo viacero ľudí začalo prepájať ako keby kreatívne profesie s týmto druhom diagnóz. A potom sa začali niektorí ľudia klásť otázky, že aké to je zvláštne, že počas evolúcie dlhé roky, milióny rokov a my furt máme v génoch zakódované gény, ktoré vyústiujú v takéto nejaké poruchy. No a oni potom zistili, že ono to môže byť práve kvôli tomu, že niektoré, jak je to po slovensky, v angličtine traits, akože znaky, vlastnosti, ktoré vyústiujú potom v kreatívne myslenie, to, že že myslíte trošičku inak, keď sa to utrhne a ten mozog začne príliš inak uvažovať inak, tak z toho vznikajú potom rôzne psychiatrické poruchy. Čiže ono ako keby prirodzene, my tú kreativitu máme v sebe, na rôznych spektrách, že keď to ide do jedného extrému, tak potom z toho môžu byť nejaké psychiatrické poruchy. Čiže ja si myslím, že my nevyhnutne tak či tak prídeme k tým zmeneným stavom vedomia, či už to bude počas, psychózy, hej, že ten pacient trpí nejakou poruchou, alebo to bude tým, že si teda dá nejakú molekulu, ktorá toto... Alebo že zomrieme. Že keď zomrieme, tak dostaneme takú psychedelickú šlehu, nie? Aj tak, áno, to sa hovorí o DMT, áno. To môže byť tiež teda... Keď zomrieš, tak dostaneš vlastne veľa ľudí, keď sa vrátia z tej klinickej smrti, tak hovoria o nejakom zážitku snovom takom. A je to preto, lebo tvoj mozog zaplavia proste všelijaké látky a ty vlastne si ideš taký tripík. Čiže tesne predtým, než zomrieš, tak máš ešte posledný trip na tomto svete. Hej. A Aldous Huxley, ktorý napísal Brave New World, ktorá bola protidrogová a potom mal skúsenosť s drogami, napísal Island, ktorý bol prodrogový. Tak vlastne zomrel pri tom, že naordinoval svojej lekár, alebo proste sestričke, ktorá sa o neho starala, že nech mu dá 7 mg LSD. Okay. A na tom odišiel z tohto sveta, čiže si to ešte tak vylepšil. K tým zážitkom blízkym smrti, ja som teraz nedávno o tom robil video, je to konkrétne, niektorí strašne dlho sa predpokladal, alebo jeden konkrétny vedec si myslel, že DMT, čo je asi možno aj najsilnejšie psychedelikum vôbec, tak veľa ľudí si tak nejak myslelo, že možno DMT je zodpovedné za naše sny, možno, že DMT je zodpovedné práve za tie zážitky blízkej smrti. A to sa mi celkom dobre prepája aj k tomu, že ako popularizovať vedu a zároveň hovoriť z prostosti. Lebo on tak trošičku rozprával z prostosti, lebo napríklad oni potom urobili jeden experiment na myšiach, ale však dobre, dajme tomu, že myš je skoro človek. A teraz urobili takú vec, že merali koncentráciu DMT v mozgu myši. My vieme, že tam sa nachádza DMT, cool, dobre, aj v ľudskom mozgu je. Ale a čo s tým? Hej, no tak dobre, tak ideme skúsiť, či sa s tým niečo nerobí, či tam nie je nejaká dynamika toho, ako sa syntetizuje to DMT, alebo vylučuje hocičo. A chceli to urobiť, že zastavíme srdce tej myši a uvidíme, čo sa stane s tým DMT, či sa zvýši koncentrácia, alebo nezníži. A zastavili srdce, DMT vyskočilo trochu a kokso články všade, že perfektné, keď umriete, tak DMT. No a ja som si potom pozeral nejaké ďalšie štúdie z toho istého labáku, ale to bol akože iný článok, oni to nedali dokopy a tam napríklad ukázali, že keď vám zastavia srdce, tak vám vyskočí aj dopamín, tak vám vyskočí aj serotonín. Akože, no dobre, no. Tak ako vieme, že to je práve to DMT? Vieš, že viacej toho tam vyskakuje, Boh vie, či teraz, ja neviem, či tam iž tripovala na DMT, to tiež neviem, ako si to spojili s tým. No ale že tiež je to tiež veľmi náročné niekedy, že aj pozrieť si tú štúdiu a teraz mať také tie senzačné titulky o tom, že fakt, že DMT je to v nás a preto k tomu inklinujeme, lebo je to prírodná nejaká molekula a možno nie, no neviem. To je podľa mňa inak veľmi zaujímavá oblasť na skúmanie, pretože z toho môže byť toľko ako keby zaujímavých alebo užitočných poznatkov,
Ja napríklad trpím OCD, obsesívno-kompulzívnou poruchou, pretože keď je tam nejaká taká mechanika, že som mal traumu, moji rodičia ma vychovávali v sekte a do určitého veku som teda mal zakázaný celý svet, bol som izolovaný a potom vlastne sa mi rozvinulo OCD. No ale ja som sám som bol múdrejší než všetci na svete, než všetci lekári som si myslel, tak som si to neliečil, že by som došiel za doktorom, že ujo doktor, ja mám taký problém, že zlé čísla niekedy sú a pravou nohou prekračujem všetko a už mi to leze na nervy. Ja som si otvoril internet, lebo tak sa to robí. To som počul, že je najlepšia možnosť, ako sa dostať k pravde. A našiel som tam, že na OCD pomáha psilocybín. Psilocybínový trip. No takže som testoval kvôli svojmu zdraviu vlastne. Kvôli vede. A kvôli vede. To bolo už samozrejme strašne dávno, takže starí ľudia nepamätajú a premlčacia doba už prešla. No a testoval som to a naozaj to bolo tak, že na určité obdobie mi to ako keby znížilo tú intenzitu toho tých kompulzií a tak. Potom som dostal od uja doktora lieky, keď som dostal už naozaj aj rozum, nejaký, aspoň na to, aby som išiel k ujovi doktorovi a v podstate vďaka antidepresívam SSRI, ktoré sú vlastne spätné inhibitory serotonínu, vstrebávania serotonínu, tak som vlastne síce závislý na liekoch, ale zároveň nemám tie prejavy tej obsesívnej kompulzie. Čiže vyskúšal som obidva spôsoby a potom som začal teraz v poslednej dobe nachádzať na internete články, že ujovia lekári už testujú v niektorých krajinách, že dávajú ľuďom s depresiami, lebo ja beriem vlastne antidepresíva, dávajú takýmto ľuďom letecký zájazd do Hurgády, ktorý letí nad Zlatými pieskami. No, dávajú tým ľuďom vlastne psilocybin alebo dokonca iné psychedelika, ktoré proste testujú v aktuálnom momente. Čiže reálne proste existuje diskusia, že akým spôsobom je možné liečiť niektoré veci a napríklad myslím si, že už v tej depresii alebo v niektorých takýchto veciach už je pokročila natoľko, že nejaké tie terapie reálne prebiehajú, ak som... Teraz neviem, ako je to presne, že v ktorých krajinách, či v Austrálii to teraz nebolo, myslím, že v Austrálii. Hej, tam myslím, že tie dôkazy sú viac menej, že OK, tam to zrejme funguje a teraz je s tým taký boom, že úplne že čokoľvek, čo ti napadne, tak skúsime ten psilocybin, zdá sa, že to funguje. No tak teraz som videl, že anorexia, tam sa, že nejaký pozitívny signál tam dostali, nevedia, ešte samozrejme potrebujú väčšie štúdie, ale fakt, že vyslovene, že čokoľvek, čo ti teraz napadne, nejaká porucha, tak podľa mňa existuje laba, ktorý skúša, že či to náhodou nebude, či psilocybin tam nebude fungovať. No, ja som tiež, že mňa napríklad celkom mrzí, že som nie viacej inteligentný a rozumný, lebo ja by som strašne chcel vedieť tomu porozumieť, že prečo to tak funguje. Lebo ja mám pocit, že v týchto rôznych štúdiách, keď sa snažia vysvetliť, ako to vlastne funguje, že prečo to dokáže fungovať na tak strašne veľa vecí, lebo vo vede panuje taká možno mantra, že alebo neviem, či aj vo vede, ale skrátka, keď niekto vám sa snaží niečo predať, že tu je tento produkt a vyrieši to toto, veľmi často nie je to klamstvo. A tuto to trošku tak vyzerá, hej, že jak je to možné, že to pomáha s tak veľa rôznymi poruchami, tak oni začali ako keby, že vytvárať nejaký model, ako to vyriešiť, ako to vysvetliť a také strašne simplistické rozprávočky rozprávajú o tom, že no tak máte v mozgu nejaké systémy, ako som aj ja hovoril o tých rôznych moduloch a teraz, že niečo reprezentuje vaše ja, vaše to, ako premýšľate, nejaké vzorce a počas toho tripu, keď sa to všetko rozviaže, tak zrazu ste ako keby že uvoľnení a potom vy sa poskladáte naspäť. No a že ak sa skladáte naspäť, tak teoreticky máte ako keby nejaké okno, v ktorom môžete tie zaužívané vzorce myslenia narušiť.
A to je akože však pekná rozprávka, ale ja neviem, čo mi to reálne hovorí. Tak som sa snažil to pochopiť na nejakej hlbšej úrovni a to podľa mňa ide tak strašne hlboko, že som potom dospel k nejakému typkovi, čo to vysvetľuje cez nejakú entropiu a fyziku a to už bolo mimo môjho pochopenia. Čiže ja sa musím uspokojiť s takou nejakou prúpovidkou o tom, že sú tam nejaké modely, ktoré fungujú. A však ako vysvetľuje sa to dobre takto. Ale ty by si to chcel vedieť. Ja by som to chcel strašne vedieť, že čo sa tam presne deje, prečo to takto funguje. Lebo ja mám akože... Začnem s takou blbosťou. Ja nemám veľmi rád to, keď sa popularizuje ten microdosing. Nemám to rád, pretože to je... Ty neprejdeš psychedelickou skúsenosťou, ale dávaš si ako keby tú látku ako chemikáliu, ako liek po nejakých malých množstvách a teda nemáš psychedelickú skúsenosť a neexistujú, myslím, že žiadne dôkazy, že by ten microdosing reálne bol funkčný, aspoň pokiaľ som ja sa potom snažil dopatrať. Jo. Každopádne ľudia to robia, aj proste o tom hovoria nejaké tie výpovede, že im to funguje, alebo čo. Ale mne osobne to príde ako taká slepá cesta, pretože to je pre mňa to, čo je ako keby rozprávanie o psychedelickom zážitku bez jeho prežitia. Pretože... A teraz si dovolím ísť do takej krajiny nevedeckej trošku, ale poviem to iba čisto ako moju osobnú, ako by som povedal, vieru. Hej, to je naproti tomu, čo ty hovoríš, akože viem, tak ja verím, som presvedčený tomu, že proste tie zážitky sú... A teraz použijem slovo spirituálne, čiže sme sa dostali do ezolandu, ktorý proste nevieme nič tam dokázať. Ja verím, že sú spirituálne a že nelieči chemická, akože teoreticky tam určite je a môže to byť, ale že ten spirituálny zážitok, ktorý je zaujímavý napríklad tým, že do toho stavu sa človek dostane trebárs pri tom, aj pri tej smrti, aj pri meditácii, aj pri modlitbe. Tí mnísi v tých kláštoroch dostávali extázy a takisto sa tam dostane pri psychedelických hrátkach a ako som už spomenul, proste tie meditácie alebo tak. No a niektoré tie zážitky sú veľmi podobné. A toto je niečo, čo mi tak hovorí, že ja keď som počul včera tých Asian Dub Foundation a mali tam vzadu tie psychedelické vizuály a hovorili o tom, že teda proti vojne a že sme tu všetci spolu a tak ďalej. Ja sa priznám, že keby som niekedy mal nejaký psychedelický zážitok, ktorý by som si pamätal, tak jednu vec, čo by som si z toho pamätal, je ako keby také súznenie s ostatnými ľuďmi. A preto hovorím, že toto je čisto moja viera, ktorú nejakým spôsobom neviem dokázať, ani sa o to nejdem snažiť, ani nejdem niekoho presviečať o tom, ale verím tomu ako človek, že to není tak úplne náhoda. A že nejakým spôsobom aj ten šamanizmus je zase nejaké spájanie tej kultúry a že má to svoju reálnu funkciu v spoločnosti. Ja ešte poviem tak, že lebo jak pekne spomínaš tú spiritualitu, že je to nejaké ezo, ktoré si ako keby nevieme zistiť. Vieš, ono počas dejín, tak táto spiritualita bola a vieš, aj tieto látky, teda to, že ako tie molekuly fungujú v mozgu, keď si niečo dáš, aj to bola kedysi spiritualita. Len tým, že veda sa pokročila, tak ona vlastne môže ďalej skúmať. Čiže to, čo ty nazývaš spiritualitou, nemôže znamenať, že v budúcnosti niekedy to nebudeme vedieť lepšie definovať. Hej, to je dobrý point, lebo ja mám tiež pocit, že napríklad veda sa tak začala posúvať strašne tým jedným extrémom a snažila sa možno nejak chirurgicky odstrániť práve tieto slová ako spirituálny a mystický. A mňa inak kvôli tomu baví aj celá táto téma a preto ma to začalo tak strašne baviť z takej škodoradosti. Že že tu máte. Že proste, lebo oni to nevedia vysvetliť, oni, myslím tým vedci, ale akože však... Ale napríklad, keď si hovoril, že to je iba tvoja viera, nie nutne, lebo napríklad asi jeden z najznámejších výskumníkov v štátoch, Carhart Harris sa volá, tak oni normálne, že myslím, že to je od nich výskum, kde oni merali, že koreláciu, teda, že ako to súvisí, že keď človek prežije mystický zážitok, a normálne v tej vedeckej štúdii máte slovíčko, že mystický, a ako to, tá sila toho, ako to oni popisujú a majú tam rôzne škály, ako to súvisí s terapeutickým účinom. A oni zistili, že čím viacej oni
subjektívne pociťujú, že pocitili niečo mystické, tak týmto malo potom lepší terapeutický účinok. Čiže on má inak strašne dobrý podcast, teraz bol tento Carhart Harris v Huberman Lab, keby náhodou niekto ste poznali, tak tam mal 3 hodiny sa o tom rozprávať aj o mikrodozingu a je to strašne zaujímavé. No a mne toto príde tiež, že strašne cool, lebo práve niektoré farmaceutické firmy sa snažili, a na to sú reálne niektoré výskumy teraz, že oni vytvárajú ako keby nejaké podobné molekuly ako psilocibín alebo nejaké podobné psychedelika a snažia sa ich upraviť tak, aby mali stále tie isté vlastnosti na molekulárnej úrovni. To znamená, že keď to prikvapnete k tým neurónom, tak oni budú viacej sa rozvetvovať a všetky tieto veci. Ale zároveň to nebude spôsobovať žiadny psychedelický, mystický, spirituálny zážitok. Že by som tu mohol byť normálne s vami a rozprávať sa. A samozrejme, že tá logika je jednoduchá, no, lebo je to lacnejšie. Vy nepotrebujete potom žiadneho psychoterapeuta, jednoducho to budete dávať tomu človeku a on bude zdravý, ale práve, že ľudia, ktorí pracujú s tými ľuďmi a majú za sebou aj tie nejaké klinické štúdie, kedy sa zdá, že oni vidia, prečo to funguje. Však ten človek mi to povedal, no lebo som stretol Boha, nech to znamená čokoľvek, ale však on sa na to potom odvoláva. Tak im sa to ťažko akože verí tomu, že fakt mám tomu veriť, že ten človek by mal takéto zlepšenie, keď mi tu popisuje, že kvôli tomu sa mu to zlepšilo. Takže hej, je to zvláštne. Ja sám neviem, ako mám sa k tomu postaviť. Ja niekedy rozmýšľam o svojich vlastných, o mojej úplnej prvej skúsenosti, keď som si dal strašne malú dávku, inak mal som, to je jedno čoho, a zrazu som pocítil, že neexistuje rozdiel medzi že vnútorným svetom a vonkajším svetom. A to znie ako strašná blbosť, ale úplne na intraku som bol a strašne som bol, že kokso, to je bomba. Že úplne som bol z toho vyjavený. A potom na druhý deň, ja si to úplne pamätám, že asi mesiac to trvalo, na druhý deň som mal extrémny pocit ľahkosti, že všetko je tak, ako má byť. Ale som si vykračoval v Lidli a hovorím si, že tá typkyňa za pokladňou, však ona je v podstate ja, však ona je v mojom svete a neviem si predstaviť, že ten pocit ľahkosti, ktorý vychádzal z toho, že som si uvedomoval práve to, že však hej, že ona je ja som ona a všetky tieto spirituálne blbosti samozrejme, ale tá ľahkosť vychádzala z toho. A ja si fakt, že neviem predstaviť, ako by som podobnú ľahkosť pociťoval bez prežitku. Že nie je mi to jasné, ale hovorím, tá línia toho výskumu pokračuje a sú aj celkom zaujímavé výskumy na myšiach, že reálne tie myši sa zdali, keď im potom narezali tie mozgy, že fakt tam niečo rastie viacej ako čo sa týka neuroplasticity a týchto vecí a zdá sa, že netripovali tie myši. No, takže je to zaujímavé. Ja som veľmi zvedavý, ako to dopadne. Lebo strašne veľa sa hovorí o tých negatívnych veciach. To je veľmi populárne a je to vo veľa aj umeleckých dielach. Je veľa umeleckých diel, ktorí sa zaoberá tými negatívnymi vecami, ale veľmi je to aj také obľúbené pre novinárov. Niekto si dal LSD a vyskočil z okna. Človek potom ide úplne tak celkom potom a zistí, že takých prípadov není až tak veľa, aby sme z toho spravili akože taký mém, že sa to takto stane a v podstate to je najhoršia vec, ktorú môžeme urobiť, lebo keď niekto si dá LSD a začne sa strašne báť, že skočí z okna, tak to není úplne ten najlepší set and setting. Každopádne, hovoríme o tom veľa v negatívnom, ale podľa mňa je zaujímavá vec a toto mi aj tak z toho, čo si teraz povedal, prišlo pozitívne, že strašne veľa ľudí psychedelický zážitok nejakého typu považuje za veľmi dôležitý vo svojom živote. Dokonca bola štúdia, tieto Carhart Harris a títo vedci, takí, ktorí sa tým zaoberajú, John Hopkins University. Bola štúdia, kde vlastne robili s odstupom času, že sa tých ľudí pýtali po nejakých ročné obdobie, polročné, neviem presne, ale veľká väčšina ľudí hodnotila, že to je veľmi zásadná vec, ktorú zažili v živote. Že ich to nejakým spôsobom zmenilo k lepšiemu, že im to pomohlo, alebo môže byť samozrejme, že mali negatívnu skúsenosť, aj také je nejaké percento, ale veľa ľudí hovorí, začal som sa na veci pozerať inak, alebo niečo takéto. A podľa mňa tam je možno zaujímavá vec, zase je to z mojej strany paveda, pretože ja tomu nerozumiem, tak? Ale ja viem, že pri niektorých tých psychedelických látkach teda ako keby je tam tá silná aktivita, povedzme, v mozgu, a ako keby, že človek
ja to poviem strašne dementne. Človek dostane ako keby väčšie pieskovisko v mozgu. Že sa vie tak hrať s vecami, ktoré by sa úplne nevedel bez toho. Napríklad je ten známy príbeh, kde ten týpek, ktorý vlastne vymyslel ten test na ten PCB test. PCR, hej. Tak PCR test, PCR test, tak vlastne ho vymyslel, že povedal, že bol inšpirovaný nejakým psychedelickým tripom, že sa vedel na tú molekulu ako keby pozerať osobne, alebo čo proste na tom tripe. To znamená, ja si predstavujem, že ja neviem, či vzniká viacej prepojení, alebo silnejšie, alebo proste viacej aktivity tam, alebo čo. Ale predstavujem si to, že v takýchto zmenených stavoch vedomia človek môže ako keby, teraz poviem debilinu, že pretaktovať svoj mozog. Jak bolo kedysi taká tá hlúposť, čo hovorili, aj ten film bol, že Lucy o tom, že nevyužívame 100% mozgu, iba 10 a keď budeme využívať 100 a už ona dokázala všetko robiť. Ona tam levitovala, alebo čo? Hej, tak to na tom sa smejeme, ale úplne, keď to poviem veľmi zjednodušene, tak je taká možnosť, alebo nie som podľa mňa až tak ďaleko od pravdy, keď poviem, že nejaký spôsob rozmýšľania to ako keby boostne z princípu toho, jak to funguje. Áno. To je myslím to, čo som aj predtým vravel, že tam sa zdá, že neviem, či nutne, že aktivita, že ako veľmi, či viacej, že z 10% teraz na 50%, ja neviem, ani ako by sa to meralo, ale dajme tomu, že toto asi skôr nie, ale tam je myslím, že čo sa tak zvykne papagajovať dookola je skôr to, že tie rôzne centrá, ktoré spolu nekomunikujú, tak oni spolu viacej komunikujú. Čo je asi potom aj ten on sa tuším volá Mullis, ten, čo vymyslel PCR-ku, tak tam vyslovene ide o tú kreativitu. Že on sa na to pozrel úplne inak, lebo to je úplne, že random sprostosť. To je, že niekto objavil nejaký enzym, ktorý kopíruje DNA v bunkách a jemu napadlo, že aha, však ale ja keď mu dám hociakú inú DNA, tak on to nakopíruje. A ja to nemusí byť v bunke, ja to dám do skúmavky. Akože to bolo fakt, že veľmi, veľmi kreatívne, že úplná blbosť, že to keby som keby som vám tu mal papier a pero, tak vám to vysvetlím za 2 minúty. Je to úplne jednoduché, ale je to, že sa na ten problém pozrel trošku inak, čo nikomu nikdy nenapadlo, že aha, však ja to fakt môžem využiť úplne akože na tieto veci. Čiže si myslím, že to je práve o tom, že sa pozrieš na ten pohľad, na tú vec z iného uhla. Známy príbeh je napríklad, neviem, všetci ho máme radi, ale kvôli takým tým čínskym deťom, ale Steve Jobs mal skúsenosť LSD predtým, ako spravil niekoľko revolúcií v informačnej technológii a vlastne ju priniesol aj jeho pričinením veľkým alebo jeho filozofiou priniesol tie prostriedky informatické do rúk, že teraz idem v električke a babka si šťuká do plochého telefónu a hľadá niečo na internete, čo sa predtým nedialo. Čiže nejakým spôsobom prišla doba, kde sme sa trošku tak upgradeli, dali sme si väčšiu pamäť, väčší prístup k informáciám a tak ďalej. Ale prišlo to preto, lebo jeden človek nad tým presne rozmýšľal ináč, že no však tu sú tie počítače pre tých geekov, aby si tam vytvárali svoje programy a on si povedal, že počúvajte, ale že čo keby to bolo, že pre každého, že možno by sa to každému zišlo, že by s tým vedel nejako robiť. Že pre mňa toto, akože tento samotný, nechcem byť teraz propagátorom nejakých megakorporátov, ktoré majú svoje problémy, ale chcem byť propagátorom toho, že tie zaujímavé riešenia, alebo veľmi ako keby neštandardné, tie out of the box riešenia veľmi posúvajú ľudstvo dopredu. Áno, akože tie out of the box, akože ešte aby tu zase to neznelo tak, že keď chcete myslieť out of the box, tak si šľahnete LSD, lebo to je jediné riešenie. Všetky umenia, albumy, filmy proste, hej, David Lynch si musel niečo dávať. Akože neexistuje, aby vytvoril také filmy, aké vytvoril. Ale ide o to, že tá kreativita je vždycky o tom, že niečo sa snažíš akože presne vymyslieť, čo tu nebolo. Ono vo výsledku aj tak to je niekedy spájanie niektorých vecí, ale presne ako to bolo toto PCR, tak vlastne, že spojíš niektoré veci, ktoré nikoho nenapadli. A potom je otázka, že čo ako spoločnosť akceptujeme, aby si sa k tomu dostal. Lebo niekto môže byť kreatívny, že je veľmi inteligentný. Alebo presne, ráno sa zobudí, zapíše si to a nezahodí to do koša. Alebo proste potom môžu byť také stavy, že teda niečo si dáš a máš zrazu tú kreativitu.
Mňa by inak strašne zaujímalo, ako by sa k tomu, to mi teraz napadlo, že ako by sa k tomu postavila spoločnosť a možno takí tí konzervatívci, keby som im teraz povedal, že tu máme mašinku, ktorú keď si dáte na hlavu, tak vám to spustí nejaké, by som to tak zaobalil, že tak vám to spustí nejaké akože, aktivitu v mozgu, ktorá vám spôsobí kreativitu a reálne by to iba kopírovalo to, čo zažívate počas nejakého psychedelického tripu. Že či ľuďom vadí fakt, že tá aktivita konkrétna, že jednoducho, že čo zakážeme, že keď to vieme obísť, teda to, že nebude teda molekula, ale bude to, že čo, zakážeme meditáciu teda, že keď aj tam môže, zakážeme spánok? Ja ti ako presvedčený konzervatívec viem povedať, že Pán Boh nás stvoril takých dobrých a tak dokonale, že my sa žiadnymi látkami ani drogami nepotrebujeme upgradeovať a máme len žiť každý deň a chváliť ho a modliť sa k nemu a dodržiavať prikázania. Napríklad nepožiadaš, volá svojho suseda. Koňa od seba, či čo? Dá o ruku, či čo. No. Myslím si, že konzervatívci si tam vždy nájdu tú nejakú akože cestu, ako to vlastne všetko je zlé a v podstate by sme mali byť na stromoch alebo v jaskyniach, ale hlavne, aby sme tam mali kríže. Ja len, že, lebo... to si veľmi krásne povedal, že či je to potom o tých drogách, lebo akože je to o tých drogách a samozrejme vieme, že drogy môžu spôsobovať proste veľmi veľa negatívnych vecí, ale aj presne, ak si napríklad spomínal to, že niekto LSD vyskočil z okna, tak ja keď som si dal tiež kedysi čosi ako mladší, tak som mal proste paranoje. Ale ono, keď sa to bude skúmať, tak sa môže zistiť, že prečo niekto má paranoje a niekto má nejaký iný stav. A tá droga môže byť nejaký spúšťač, ale nemusí to byť dôvod. Keď my sme mali v kapele človeka, ktorý proste bral veci, tak potom sme s ním nemohli fungovať, pretože on proste došiel na base a že ide hrať na base a pomaly ju mal otočenú a proste sa to nedalo, tak sme mu to už pomaly vypínali. A áno, a dá sa povedať, že kvôli drogám sme akože, to bol jediný človek, ktorého sme museli vyhodiť z kapely. Pozerám, či tu není náhodou. ale potom, keď som sa, lebo bol to veľmi dobrý kamarát, tak zrazu zistíš, má traumu z detstva, alebo toto, lebo proste otca nepoznal a zrazu si uvedomíš, že tie dôvody sú ďaleko hlbšie a drogy boli len dôvod. Takže je fajn, keď sa spoločnosť začne proste aj tieto veci ako keby riešiť a nebudeme riešiť len drogy automaticky, že toto proste je to, čo ti spôsobuje to zlo, ale že vysvetliť si dôvod, prečo to zlo nastáva. Tak drogy boli len dôsledok, asi si myslel, ale tak, lebo hovorme na tomto stage tak, jak to je, áno, presne tak to je, akože niektorí ľudia nájdu v tej droge ako keby útek z reality, ktorý im vyhovuje viacej. A je to úplne, akože, z pohľadu toho človeka to môžeš pochopiť, vieš, že naozaj tá realita pre toho človeka je trebárs neznesiteľná a on proste takisto sa môže utápať v alkohole, tiež na alkohol ti na tú chvíľu, alebo koľko už sa dokážeš udržiavať opitý, dá pocit, že to až také zlé není a potom sa ráno zobudíš, zistíš, že to je ešte horšie, než si predstavoval. Takže určite to není tak, alebo takisto je mnoho ľudí, ktorí si zažúrujú s alkoholom a nič im není na druhý deň, dristajú na pódiu a niečo povedia aj, čo dáva zmysel. Ja som inak ešte chcel k tomu, jak si hovoril, že môže tí konzervatívci by po nás chceli, aby sme boli v jaskyniach. Ale ja som tak minulý nad tým premýšľal, že však, ale veď tí konzervatívci by mali byť za to. Však veď, keď si kúkneme kadejaké, čo ja viem, že do histórie, do takej veľmi dávnej, že ľudia, že odjak živa chceli kadejaké zmenené stavy vedomia. Že furt to hľadali. Že či to bol, no na čo inak by objavili tie huby? Hej? Že jedli čokoľvek, čo im zmenilo nejakým spôsobom to, čo... Čokoľvek, čo našli na zemi. Čokoľvek, čo našli a potom oblizovali žaby, alebo ja neviem čo. Lebo to máme jednoducho v sebe, že chceme zažiť niečo iné. Však kvôli čomu, ja neviem, skáčem z padáku. Lebo chcem zažiť niečo nové, niečo iné. Aj to nesmierne prirodzené pre nás. Čiže mne to príde, práve kvôli tomu som nad tým premýšľal, že prečo sa ľudia ako keby bránia, že aj tá debata okolo tých drog je taká strašne prízemná, ako keby to si tí ľudia neuvedomovali, že ono to
že ono to vypovedá o niečom strašne ľudskom, že to furt je v tej spoločnosti, že to vyhľadávajú a že nech akokoľvek chceme to zakázať, tak to nezakážete, lebo tí ľudia to jednoducho vždy budú chcieť vyhľadávať. A či to bude teraz, neviem, že drogami, alebo ja neviem, meditáciou, modlením sa, alebo čímkoľvek, je to jednoducho strašne prirodzené, takže... Podľa mňa od zajtra začnú konzervatívci zakazovať skákanie z padáku. Lebo čo máš čo skákať v padáku, vieš, že akože na čo to je dobré, aby si, čo si tam dostaneš adrenalín, to na čo ti je dobré, vieš. Radšej modli sa a pracuj. Tam je riziko, že prestaneš žiť, že sa ti neotvorí padák. Je tam nejaké riziko na tom padáku. Je tam alebo keď sa oblečeš do toho ako veverička, čo plachtí, vieš, taká tá... A oni strašne často zomrú. No. A oni strašne často zomrú. To je hrozne nebezpečný adrenálový šport, ale stále to noví ľudia skúšajú. A podľa mňa, keby mali... Ja chcem dať tip konzervatívcom všetkým sveta, že mali by ste veľmi ostro sa pustiť do ľudí, ktorí hazardujú so svojím životom pre zážitie. V podstate by ľudia mali byť doma iba, lebo to... Tam ťa môže zabiť vysavač. Reálne niekoľko úmrtí ročne, že zomreš pri vysávaní, a je to oveľa viac, ako že by ťa zabil medveď. Takže radšej chod do toho lesa a máš väčšiu pravdepodobnosť, že prežiješ, ako keď budeš vysávať. No ja som si istý, že ja pôjdem do lesa a zabijem ma medveď s vysávačom. Inak, jak spomínaš ten padák, lebo však ja som presne skákal a presne to bol ten adrenalín, boli tam tie rôzne látky, lebo ideš do toho, najprv si na zemi, vieš, a bojíš sa, čo bude, potom si v tom lietadle, tak čo ťa vystrčí, ty tam takto visíš s nohami. Hej, mne týpek hovoril, mám 1200 zoskokov, neboj sa, nikdy sa nič nestalo. Moje žene Romanke hovorili, že neviem, či mi funguje výškometre, nejako to dáme. Ale presne, že ty skočíš a to sú neuveriteľné veci, keď oni hovorili, že 54 sekúnd, alebo koľko máš ten voľný pád. Pre mňa to boli 3 sekundy. Ja som skríkol, zvuk išiel takto za mňa, čiže som nič nepočul a potom sme už vyseli, že ty vole, čo sa stalo. A keď sme dopadli, tak, lebo si tu spomínal, že Steve Jobs, alebo sa prirovnávam k Steveovi Jobsovi, ale to je, že Steve Jobs proste si niečo dal a zrazu mal nejaký pohľad na vec. My dopadli, ja som si pripadal, že svet je nudný. Ja som presne jak hobiti, keď došli na konci v 3. dieli a sadli si do tej krčmy a boli takí, že dali si to pivo, ale oni zažili neskutočnú adventúru, ale nikto to neriešil. Tak ja som takto, prešli sme si s Romanom na večeru a my skočili sme z padáku, proste sme leteli, videli sme zakrivenie zeme. A nikto to nerieši, každý nás považuje za bežných ľudí. Ježiš, mne strašná sprostosť napadla, ale poviem ju. To s týmto adrenalínom a kadejakým. Ja keď som bol mladší, tak som bol ešte viacej hamblivý ako dnes. A ja som s tým chcel nejako bojovať a mal som takého kamaráta, ktorý bol strašne bol zainteresovaný v tom, ako baliť ženy. A on to chcel strašne, že potom musíš to vyskúšať, musím ťa zmeniť na nejakého extroverta. A raz som sa v šatniach na Gimply prihovoril jednej žene, teda vtedy ešte, však bola to žena. A nerozmýšľam, či slečná alebo žena. A som sa aj prihovoril, a teraz tiež ten adrenalín a všetko, tak to mi ma napadlo, že som cítil niečo podobné, ako pri tom zoskoku z toho padáku. Som sa cítil tak najväčší král, proste, že zakoktal som sa 10-krát pri tom, ale spravil som to. Čiže teraz konzervatívci zakážu rozprávať sa mužom so ženami. Tak, lebo aj to je adrenalín. Ja, toho podľa mňa nemajú tak ďaleko už teraz. Jak sa volá ten KU, či čo, ten čo, tie interrupcie tiež? Nie tá pani, ktorá má 1200 rokov, ale ten čo dával, že ako máš sexovať? Neviem. To je jedno. Ale okay. Že on už to akože teraz už robí, že sa nerozpráva so ženami. Že sa prestal rozprávať so ženami? Áno. Lebo on si povedal podľa mňa, že akože ja som sa rozhodol. Že je to moje rozhodnutie. že sa nemá rozprávať so ženami. No áno, tak akože pre niektorého človeka to môže byť neuveriteľne vzrušujúce a niekto zistí, že nič mu to nerobí. Že sa rozpráva so ženou a je s nimi kamarát a chodia spolu nakupovať, ale že sa rozprával so spolužiakom a tam to bolo úplne iné. To ste počuli o takýchto? Lebo zase konzervatívci sa postarali o to, aby náhodou nemali nejaké práva a tak, takže to je, všetko majú pod palcom a držia nás podľa mňa, aby sme si moc neuleteli.
A ja by som chcel, máme nejaký čas, ale... 15-20 minút, no. Tak máme nejakých pár minút a podľa mňa tento mikrofón môžem niekomu priniesť a neviem, či úplne, ja som sa o tom rozprával, ale že vraj by to mohlo schytať spätnú väzbu. Aha. Ale počkaj, kde je zvukár nejaký? Môžeme to skúsiť tam priniesť ten mikrofón? Odišiel. Dobre. Radšej nie, dobre. Ale skúste nám dať otázku a my ju potom povieme nahlas. Keď máte niekto nejakú otázku na Peťa, ale asi skôr radšej na Peťa, lebo my iba dristame. Dobrý človek. A má niekto nejakú otázku? Môžete sa kľudne spýtať. Zdravičko. Postrehli ste nejakú pozitívnu zmenu v Európe, v nejakom štáte, kde k drogám pristupujú nejakým spôsobom progresívnejšie, lebo vidíme, že v Kanade tomu pristupujú celkom dobre, v Austrálii a že či aj v Európe vznikol nejaký movement, kde by sa začala nejaká rozumná regulácia alebo takéto dačo? Ja strašne nerád rozprávam o veciach, o ktorých strašne málo viem a toto je téma, kde veľmi málo viem o tom, ale podľa mňa, že už len tak akože veľmi laicky, už len v Čechách to funguje akože lepšie, čo sa týka tej regulácie, či už to je marihuana a tuším, že tam aj teraz aj ten kratom poriešili nejako normálnejšie, nie ako na Slovensku, kde vás za to... Takže neviem. Neviem a nerad by som o tom viacej asi. A ja mám ale pocit, že napríklad že pristupovať tomu s tým harm reduction má viditeľné výsledky, ktoré sú lepšie asi ako zakazovať. No tak to samozrejme, že také tie klasiky, že jasné, že keď že keď to zakážete a dáte na to obrovské tresty, že to neprinesie ten výsledok, ktorý ľudia dúfajú, keď zavádzajú tie regulácie, tak to už vieme, že to nefunguje a to vieme strašne dlho. Akurát sa politici tvária, že nie, takže si myslím, že... Ja neviem, kde to majú, tuším, Portugalsko, ja neviem, videli ste, že by Portugalsko zhorelo, lebo to tam narkomani všetko rozobrali. Nevidel som nič také, ani Holandsko sa mi nezdá, že by to tam rozoberali feťáci. Takže asi len tak, že... Tak ono ešte vlastne, pán sa pýtal na Európu, ale vlastne keď si zoberie, že ako skúšajú stratégiu teraz v Kolumbii a v týchto krajinách v Južnej Amerike, tak vlastne však tam skúšali Narcos, tento seriál, že jak tam oni išli proste fyzicky, bojovali proti týmto narkobarónom. A v podstate teraz sa skúšajú zvoliť tú stratégiu, že teda sa to bude povolovať. A to bolo aj to, že čo sa vlastne Spišiak, čo povedal, čo bol taký ten, kvázi sa to považuje za nešťastný výrok, že bola diskusia o tom, že čo by sa stalo, keby sme to celé povolili. Dano, ty si pamätáš, keď sme mali spoločne na výške ten projekt, ja som bol, že však samozrejme, že zakázať. A ty si začal tie štúdia, si mi poslal ten dokument, kde sa riešilo, že možno by to pomohlo a predmet bol, že ha. No, ale proste, že no, tá stratégia je taká, že čo by sa stalo. A Spišiak toto len povedal. A čo sa stalo na Slovensku? Chce povoliť drogy, zlý, neviem čo, pozrite sa, čo proste tento liberál hnusný za nás chce. Takže tu je tá diskusia dosť problematickejšia. Ale ešte aj tam by som chcel doplniť, že to je presne o tej povrchnosti, že máme také tie dva extrémy, všetko zakázať a všetko povoliť. A ako keby ani na jednej, alebo že dobre, dajme tomu, že by sme išli skôr k tomu spektru povoliť. Aj tam mi strašne chýba tá diskusia o tom, že to není, že dobre, tak zajtra, od zajtra bude všetko legálne a hotovo. Tam je toho strašne veľa, čo sa, akože to, čo vidíme z tých iných krajín, hej, že tam sa musíte starať o to, aby napríklad, neviem, decká mali čo robiť vonku. No tak im teraz budeme dávať nejaký ten verejný priestor, nejaké preliesky, nejaké krúžky, alebo čo ja viem čo. Že strašne je to komplexná téma, že to není len také, že či legálne alebo nie. No ak legálne, tak ale musíme sa snažiť tie peniaze, čo ušetríme na tej prohibícii, dávať to niekde, kde to bude mať ten efekt, ktorý chceme. Takže je to o mnoho komplikovanejšie. Toto je veľmi super postreh. Niekto ešte chce sa spýtať? Slečna. Ahojte. Ahoj. Máte nejakú skúsenosť alebo nejaké vedomosti o ľuďoch, ktorí majú ADHD a užívajú nejaké drogy, či už psychedelické alebo nejaké syntetické, že či by im to mohlo zhoršiť ten stav ADHD? Ja mám iba konštantne na Instagrame
tak periodicky každý, ja neviem, mesiac mi príde niekoľko správ práve od ľudí, ktorí trpia touto poruchou a pýtajú sa ma na to a ja im za to vždy odpovedám, ja neviem, netuším, nie sú na to nejaké štúdie, ktoré by to... A hlavne teda, akože tí ľudia to zvyknú... Tiež to je presne o tom, že niekto niečo počul, že túto štúdia dokázala toto, ale ako keby ignorujú to, že dokázala to, keď tam bol v prítomnosti terapeut, keď tam robilo sa toto a tamto. A potom ľudia si z toho zoberú len to, že táto molekula im môže pomôcť a robia to doma. Že doma si, ja neviem, predtým ako idú variť obed, tak čo ja viem, si niečo dajú a myslia si, že to bude mať rovnaký efekt. Čiže neviem. Viem napríklad, že pri ADHD opäť netuším, ale že čítame pochybujem, že tam nejaká štúdia s kratomom, že niektorí začali ako keby nahradzovať tie typické lieky, ktoré sa berú pri ADHD. Kratomom vravia, že je to lepšie, neviem. Sú také akože anekdotické lieky, ktoré sa berú pri ADHD. Kratomom vravia, že je to lepšie, neviem. Sú také akože anekdotické dôkazy, ktoré podľa mňa, že nič neznamenajú. Znamenajú asi toľko, že keď nechceš dostať koronu, tak si dáš borovičku a bromexín. Ale každopádne môžeš tú borovičku vyskúšať iba tak pre istotu, že či to náhodou nepomôže. Vždycky to treba otestovať. Alebo Savo už tam nie som si istý úplne, ale tiež sú ľudia, ktorí dostanú takúto informáciu a povedia si, že urobia experiment, že do seba nalejú Savo. Takže niekto sa rozhoduje aj na základe takýchto informácií. Ja by som ešte k tomu, že sme tu akože tak aj vychvalovali, alebo sme hovorili veľmi zaujímavé veci, tak akože aj osobnú skúsenosť, že ja som akože tiež skúšal kadejaké experimenty sám so sebou a tak paradoxne, hej, že keď ja sa o tom snažím hovoriť verejne, tak vždycky hovorím, že robte to ale bezpečne a nebuďte blbci. Ako som to robil napríklad, že ja, lebo ja som sa tiež akože vytripoval niekoľkokrát a potom som v podstate skončil po poslednom tripe na tom tak, že ja som mesiac dostával stavy, že som netušil, že či je to realita, či to nie je realita a do dnešného dňa, ja keď si dám viac ako 2 piva, tak mám úzkostný nejaký záchvat, ktorý som predtým v živote nemal a tipujem, že to bolo práve z toho, že som mal nie úplne ideálny zážitok na tých molekulách, takže tiež by som chcel akože tak možno aj povedať, že strašne akože to berte s rešpektom, že to není proste len nejaká je to sranda, ale akože robiť to zodpovedne, aj keď, no. Ja viem, že si sa pýtal asi, že konkrétne na tie látky a takto, ale včera som akurát mal zaujímavú debatu s, čo mi je to, švagrina, ktorá je detská psychologička, lebo sme rozoberali akože deti, ktoré majú ADHD, porovnávali sme to s deťmi, ktoré majú autizmus, že aké sú tam možno veci, že ako to tí ľudia prežívajú. A ono v podstate, tiež som bol nedávno zrovna s chalaniskom, ktorý má ADHD a ono sa na to potom sú naviazané ako keby aj iné potom tie psychické problémy, ako nejaké stavy úzkosti môžu byť, depresie, no a tým pádom ono je otázne, že či sa dá ako keby tými lietkami pomáhať liečiť, alebo teda riešiť si to ADHD, alebo sa skôr potom riešia tie psychické problémy, ktoré z toho vyplývajú. Ešte máme čas, ak niekto má nejakú otázku tam vzadu. Chcel by som sa opýtať, že či máte nejaké informácie v podstate o celom vednom odbore, ktorý v podstate na tomto princípe vznikol, tzv. Transpersonálna psychológia, ktorú zakladal český profesor Stanislav Grof, a kde sa v podstate skoro 70% ťažkých psychiatrických diagnóz práve lieči tak na základe tézy alebo hypotézy o tzv. Psychospirituálnej kríze. A tam je práve že používané od psychadelík až po tzv. Holotropné dýchanie, ktoré vyvolávajú práve tieto stavy, ktorými sa cez takú špirálu dokážu ľudia dostávať ako keby stále nad ten svoj problém. Kým sú pod ním, problém ich ovláda, keď sú nad problémom, ovládajú oni problém. Či o tomto niečo viete, alebo či nám niečo viete povedať, lebo toto je vyslovene už ako oblasť vedecká, ktorá sa využíva v praxi. Podľa mňa, že práve táto vetva Stanislava Grofa trpí práve tým, ja neviem, či oprávnene alebo neoprávnene, tým, že tam je veľká dávka takého, čo by sme možno nazvali pseudoveda,
Nemyslím ale v negatívnom, ale akože tá súčasná veda na to tak pozerá, že je to veľmi také ezoterické a sú tam niektoré vyjadrenia. Ak sa nemýlim, lebo už je to nejaký čas, čo som si o tom niečo pozeral, tak tam sú napríklad také veci, že podľa tej školy alebo tej línie oni tvrdia, že napríklad prvá trauma, ktorú človek zažíva, je pôrod. Že vlastne keď sa rodíme, tak sa to do nás nejako začlení táto trauma a potom, že nejako s ňou musíme pracovať a tak ďalej. Čo potom samozrejme, že keď sa pozrieme na to objektívne, no vedou, ktorá sa tým zaoberá, napríklad, či vôbec novonarodené dieťa môže mať takú traumu z niečoho, tak nejakí odborníci by veľmi, veľmi silno tvrdili, že nie. Takže podľa mňa to trpí práve týmto tou nezhodou, že čo tvrdí to, čo vieme veda a to, čo vlastne tvrdí Stanislav Grof alebo tí ostatní, ktorí o tom sa snažia niečo vyskúmať a podľa mňa, že tam je málo aj dát, že nemáme ako keby nejaký dobrý rigorózny proces, že OK, táto technika funguje alebo nie. Ja som to skúšal, holotropné dýchanie, neviem, či to niekomu niečo hovorí, ale je to v podstate, že hyperventilujete dlho a potom máte z toho halucinácie. Ja som to skúsil, neviem, stratil som pamäť na chvíľku, že 5 minút som nevedel, čo sa udialo, lebo som sa zrazu otvoril oči na posteli. Neviem, nič som si nevyriešil tým, takže neviem o tom viacej ako to, že je to veľmi, veľmi kontroverzná škola. Ďakujeme za otázky, aby som asi pri tomto zostal a ja by som chcel na záver asi len takú jednu vec povedať dôležitú, čo mi tak z tohto rozprávania prišla zaujímavá. Ešte? Máme ešte jednu? Tak ešte jednu dajme. Všetko, čo som doteraz povedal, zabudnite. Ešte sú dve. No, dve maximum. Ďakujem pekne. Ja nemám otázku, ale mám komentár k tomu, čo tu odznelo, lebo pár rokov sa teda venujem príprave na psychedelikou asistovanú terapiu a holotropné dýchanie sa vlastne aj v týchto prístupoch, kde sa venujeme vlastne tomu, ako pripraviť ľudí na psychedelickú liečbu, tak sa považuje za veľmi integrovanú časť toho celkového cyklusu terapie, čiže môžeme polemizovať o tom, či Stanislav Grof má pravdu o pôvodnej traume, ale dýchanie a dýchacie techniky vlastne sú súčasťou toho terapeutického procesu. To je presne to, čo som hovoril, že nerád sa vyjadrujem extenzívnejšie k niečomu, o čom veľa neviem a práve, že toto je. Ešte máme tu jednu otázku, ja len k tomuto by som chcel to, čo som začal už aj predtým, že podľa mňa je strašne zaujímavý stret takých svetov, že toho svetu a tých faktov a treba aj zážitkov a skúseností a tohoto všetkého, lebo podľa môjho názoru, aj keď teraz to vyzerá tak, že hovoríte niečo dvaja iné, tak obidvaja sa zhodneme na tom, že je zaujímavé podľa mňa takú vec skúmať. A je zaujímavé pýtať sa tie otázky, hľadať tie odpovede a hľadať akože tú pravdu. Že nepovedať si, je to tak, že to funguje, je to tak, že to nefunguje, ale vlastne hľadať pravdu a mať motiváciu ísť po tom, čo je pravda. To je len môj komentár a dajme tú poslednú otázku. Ahojte. Chcem sa spýtať, či s ayahuaskou, či máte nejakú skúsenosť? Čo si myslíte o nej? A dostáva sa to do módy, tak preto sa pýtam. Ďakujem. Nemám s ňou skúsenosť a neviem, že ani či viem teda, že asi zhruba niekde na Slovensku a v Česku ayahuasca je teda taký ten asi že náboženský drink, ktorý vypijete a je tam práve DMT ešte s nejakými ďalšími chemikáliami a potom z toho tripujete. Ale myslím si, že väčšinou sa s tým chodí práve do Latinskej Ameriky a tam potom prežijete celý ten spirituálny nejaký prežitok. A mne príde toto práve na tom zaujímavé, že to je takéto, že keď sa pretne ten moderný svet s tou históriou, s tým šamanizmom a kadečím, že vlastne ten moderný človek uteká niekde do pralesov, aby si zažil nejaké spirituálne zážitky alebo nejaké rituály, ktoré tam majú po čo ja viem koľko tisíc rokov. Takže nezažil som to, chcel by som to zažiť, ale asi sa trošku po mojich kadejakých skúsenostiach toho už aj obávam, už nechcem veľmi riskovať s viacerými, takže asi tak. No, ja nemám žiadnu osobnú skúsenosť s ayahuaskou, ale ľudia v mojom okolí
jeden český komik, ktorý je mi strašne blízky svojim humorom a ja to môžem povedať, lebo on to hovorí verejne. Jirka Charvát mal konkrétne skúsenosť s tou žabou Bufo alvarius, čo je veľmi silné psychedelikum a tiež sa to teda... To sa reálne oblizuje teda, hej? Oblizuje sa, nasereš žabu z džungle a oblizneš ju. Ona niečo vylúči. Tak začneš tak kopkať do nej takto. No a preto o tom hovorím, lebo tiež ideš do džungle. Tam akože môžeš si ju priniesť tu a oblizať ju tu, ale on išiel do džungle a ľudia treba idú do džungle dať si ten ayahuaskový rituál, ktorý je vedený tým šamanom. Všetky tie veci sú rituálne, majú svoju postupnosť, ty sa tam vyprázdniš a všetko toto sa tam deje v rámci toho rituálu. Je to veľmi akože očistný rituál a ľudia presne takto zo západu chodia tam zažiť to a veľa ľudí tam nechodí, lebo sa toho boja. A to je podľa mňa dobrá selekcia už samo o sebe. Že keď sa toho bojíš, tak tam nechoď lízať žabu ani si dávať ayahuasku. A vyprázdňovať sa do džungle. Alebo sa vyprázdňovať kdekoľvek, kde není miesto na to určené. Dobre. Tým pádom, Ježiš, Dano, v Kultúrkaste máme odporúčania. Dáme alebo nie? Vy ste podľa mňa povedzme veľmi výrazne, že sme nič neodporúčali. Toto je jediný Kultúrkast, ktorý chceme výrazne povedať, že nič, čo tu odznelo, nikomu neodporúčame a už vôbec nie ľuďom. Neodporúčame vám konzervativizmus, nič. Nič. Všetko je pre nás je úplne, že my o tom iba rozprávame a je to ako divadelné predstavenie vlastne. Fikcia. Dobre. Takže nebudeme nič odporúčať. Nie. Ale pozrite si Fear and Loathing in Las Vegas. Áno, to je fantastické, to si pozrite. Inak to som chcel odporučiť, takže... A môžem predsa jedno? Strašne dobrá kniha je o týchto všetkých Jasné, veciach. poď. Volá sa to How to Change Your Mind, The New Science of Psychedelics, tuším. Polen sa volá týpek a je to hrozne dobrá kniha, tak keby ste mali záujem, tak túto knihu. Jo, ďakujeme krásne, ďakujem ti, Peťo, že si prijal naše pozvanie a ďakujem vám, že ste nás počúvali. Ďakujem. Pekný deň ešte prajem. A ešte ja len rýchlo poviem, že keby ste chceli počúvať ďalšie podcasty naše Kultúrkast, tak to nájdete na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, nájdete to, volá sa to, že Kultúrkast, nepomýlte si to s Kultúrblogom, tam riešia troška iné témy a tiež nás nájdete na YouTube pod az alebo opkec.sk, za ktorým ďakujeme, že sme tu dneska mohli byť. Čaute. Díky moc, čaute. Ešte raz, šteniatka, obrovský potlesk. Danko čistý. Viac. Stávaš, netlieskaš do p***kaj na sebe. Peťo Beviše, ako by povedala moja starka. A Tuniak, muž, ktorý sa rozhodol mať meno ako ryba. Obrovský potlesk, veľký potlesk. Tak.